Prišiel ku mne, mám kamarátov aj z horskej služby, už sú daktori vo výslužbe, ja už mám svoj vek, Gejzahak, ten nás učil, to bolo parádne, jak si to tak dneska pamätám, sme boli chlapci, on nás zobral, alebo Láco Janiga, tatko Janiga, jeho syn sa stal potom šéfom horskej služby, on nás učil, jak sa chytá, jak sa padá na ľade, jak sa zachytí, čo mne neskôr zachránilo život. Kamarát pošiel dolu, je dneska na vozičku, ja som sa zachytil ešte, ukázal, že jak. Potom sme išli v trojke, ja som to naučil svojich kamarátov a jeden z nich mne zase tak zachránil, alebo aj svojmu kamarátovi, lebo ten sa rútil na mňa, ten presne podľa toho, jak som to ukázal. Presne toto zrobil, vidíš? Vidíš to? No a oni z tej horskej služby prišiel za mnou, oni sú takí drsní chlapi a prišiel, donesol mi rukavice, parádne, čelovku a začal hovoriť svoj príbeh. Taký fešák, baby za ním brali, pánečku, z horskej služby, tie baby boli paf. Hej, a on išiel a hovoril ten príbeh. Vieš čo, Maroš, išiel som na zbojničku, na zbojnickú chatu. Bol sneh, dakedy mobile neboli, mladí si nevedia predstaviť bez mobilu. No neboli mobile, no, si predstavte, čo to je bez mobilu dneska. Vysielačky boli, musel prepnúť príjem a vysielam. Keď chcel dať čo hovoriť, musel stlačiť, a keď hovoril, nepočul, čo ten druhý hovorí. A keď dal na príjem, počul, čo hovorí, ale ten ho nepočul. Alebo si počul tamtú stránku, alebo si potom hovoril ty. Nemohlo nazad, jak na mobile. A on si dal do batohu vysielačku na príjem. Dal si do batohu. Išiel, tak po obede laviny padajú. Niekoľkokrát som videl lavinu. Aj sme vyhrabali chlapa z laviny. Pravú nohu mal obtočenú kolo krku, čreva von. Však to som videl, čo to lavína zrobí. A išli sme s jedným žlabom a s druhým išla lavína, čo tak vlasy dúbkom stavali. My sme pozažívali. Mám kamarátov, ktorí pozasypovali lavíny, vyhrabali. A on tak išiel a hovorí, vieš čo, Maroš, z Vareškového ku Vareškovému plesu, čiže to je zo Slavkovského nosa, tam, keď to pozeráte, do tej veľkej studenej doliny, tam do ku Vareškovému plesu spadla lavína. A hovorí, a rovno mňa prisypala. Prisypala ho lavina, my sme sa učili, keď nás učili vo výcviku ako horolezec, nebol som kto vie, aký horolezec, skôr dolu padec, hej, ale bol som horolezec. Sveter prehodíš cez seba vzduchovú bublinu, potom keď sa zasype, ty nevieš, kde je hore, kde je dole, musíš pustiť slinu, keď ti slina ide tu dolu, tak tam je hore, keď ti ide do nosa, si naopak, ty nevieš, kde si, keď sa pokrúti, nevieš, kde je hore. 4 metre prehrábal tunel a iba meter bol hore a sa zadusil. Hej, čiže nevedel, kde je hore. Čiže ty musíš pustiť slinu. Pustiť slinu, dáš sveter, máš tú bublinu za skalu. Tak nás učili všetko, ten výcvik sme museli prejsť. A on vám šiel a lavína ho prisypala. Prisypala podľa toho, keď je sypka lavína, mokrá, zase iná, to už sú také tie ťahy ďalšie. Zasypala ho a pritlačila ho až ten výtok z Vareškového plesa, jak išiel potok, 10 cm od toho potoka, tak, 10 ústami. Tak mal ruky rozťahnuté, batoh a teraz hovorí prvé, zomrem. A on bol taký frajerik, nemodlil sa a potom, ako keby mu dačo vnúklo, môžeš sa zachrániť, chceš? On mu chcem, začni sa modliť. Maroš, ja som sa ti začal modliť. Začal som sa modliť. On taký frajer, začal sa modliť. Modlil sa, prišli z horskej služby, chlapci, a on všetko počul, čo oni hovoria. A oni hovorili, no, už nebude žiť. A on kričal pod snehom, žijem. Vedeli, že keď hodinu hľadajú a za hodinu už ho nenajdu, bude po ňom. Prešla hodina, hovoria, ideme domov, zbytočne. Prídeme ráno, už len mŕtve. Žijem, Bože, prosím, pomôž, Bože, Matka Božia, začal Pannu Máriu. Kričal. Prečo žil? Lebo jemu sa duchová bublina urobila tým, že tam tekol potok a on po tom potoku mal jak potrubie vzduch. Ináč už by bol mŕtvý. Keby nebol vedľa potoka, keby kuštík ďalej utopí sa, keby buď to do potoka utopí sa, keby bližšie, utopí sa, keby ďalej, zadusí sa v snehu. Ale bol tak akurát, že ten vzduch mu išiel k ústam. On dýchal a kričal, ale najmä sa modlil. Oni, ideme preč už. A on vedel, že keď odídu teraz tí chlapci preč,
Do rana je po ňom. Zamrzne. Začal sa modliť, slzy mi tak šli, hovorí, nejte preč, prosím, Bože, Matka Božia, a naraz mu pichli tú teleskopickú palicu, také dlhé palice, ku ruke. On chytil tú palicu a tak zrobil. A im skoro oči vyskočili. Hej, zachránil sa. Zachránil sa a spomenul si na mňa, že som kňazom. Prišiel ma pozrieť, donesol mu perfektné rukavice, čelovku, potom mi chlapci donesli batoh, všeličo, jeden mi koňa podaroval, jeden všeličo, dlažby, oni si tak hovorili, pozerali film a teraz mňa, keď tak ponižovali, potupovali, hovorili, kúkaj, on je farárom, kúkaj, on sa o bezdomovcov stará. A chlapci z horskej služby a horolezci mi podonášali kopec darov. Čiže naša pani starostka mi vybavila dotáciu. Hej, a tým pádom, oni prišli a si predstavte, tá modlitba. Vidíš? Ty si možno tak prisypaná takou lavinou. Nevieš sa vôbec pohnúť. Nedá sa ti, no nevieš, čo s tým. Teraz ti to farár hovorí. Pozri, začni modlitbou. Keď treba dať čo zmeniť v tvojom živote, začni modlitbou. Začni sa modliť. Najprv poviem Bohu, chcem to, čo na začiatku, nauč sa kláňať Bohu. Boh nepotrebuje tvoje kláňanie, to ty potrebuješ. Prvý Boží príkaz, 10. Prvý Boží príkaz. Ja som Pán Boh tvoj. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa, aby sa im kláňal. Vyzerá to žiarlivé, ne? Nekláňaj sa druhým bohom. To sú tzv. Teológovia povedia antropomorfizmy. Bohu dávame ľudskú vlastnosť, aby sme ho ľahšie pochopili. Boh není žiarlivý. Žiarlivosť je choroba na láske. Žiarlivý Boh nie je, ale javí sa nám ako keby žiarlivý. Hovorí, som Boh žiarlivý ľudskou rečou. Nebudeš sa kláňať. Ja, tvoj Boh, ťa tak milujem, tak ťa mám rád, do príkazu ti to dávam. Keď ty neklakneš predo mnou, zahyneš v lavíne. Ty, keď klakneš predo mnou, znamená, ty vyjavíš ochotu a podávaš mi ruku. A ja ťa vyťahnem z tej lavíny. Ty, keď klakneš a začneš sa modliť, ja z toho bezvýchodiskového stavu, ja, tvoj Boh, ťa zachránim. Podaj mi ruku. Povedz, chcem a začni sa modliť. Koľko dobrá ešte ten chlapec urobil v horskej službe, ale nikdy nezabudol na to. Prvé Bohu povedať, áno, chcem, na to svedome chcem z toho von a potom sa začal modliť. A to je to napojenie na vinič, na Ježiša. Tedy sa tá ratolesť napojila na vinič a on urobil kopec dobrých skutkov. Vidíš? Modlitba pekne ťa napojí. Napojí na miazgu a stamade ty potom máš silu, odvahu, prebojnosť a všetko ostatné. Ak sa nebudeš kláňať pravému Bohu z 10. prvý Boží príkaz, pravému Bohu budeš sa kláňať Božíkom. Božíkom, jak Rimánia, Gréci mali, napríklad Venuši, upravíme bohyňa sexu. No tak ťa zotročí Venuša. Keď sa nechceš pravému Bohu, čo ťa oslobodí, zotročí ťa Božík. Venuša, nezriadený sex. Prostitútka, možno žijem, však ten spôsob LGBTI a chcem tak žiť. Zotročí ťa to. Nikdy nebudeš slobodný, slobodná, kým sa neprestaneš kláňať Venuši. Možno je to Bakus, boh závislosti, vína, alkoholu, počítač, budeš závislý. Marsu, nenávisť, zlosť, pomstichtivosť, to ťa zotročí. Mamona, to dneska hýbe svetom, liberálny humanizmus. Cez peniaze sa pozeráme bezohľadne. Chcem teplé rožky a úplne mi jedno, že tie ženy budú v nedeľu piesť aj robiť a predávať. Bo tak to chce teplé rožky, alebo neviem čo. Liberáli však. Bezohľadne pozerám, bezohľadne. On chce, on má peniaze, on chce. A začíname pozerať v zdravotníctve, nie zdravotnícky, jak ti pomôcť, ale jak z teba vyťažím. Také tabletky dáme, také, hen také. Ja sa správam ekonomicky, liberálne, to voláme trhové hospodárstvo. Keď to poviem ľudovo, liberálne okradačstvo. Liberálne, tak ťa okradnem. Dám ti také lieky, čo sú drahšie, podržím ťa tak v nemocnici, čo viac zacvakáš. Začínajú sa správať zdravotníci ekonomicky, nezdravotnícky. Pedagógovia, dakedy za môjho mladí
bol výber na vysokú školu, teraz je nábor robíme.